ľudia, dneska vás vítame pri našom ďalšom videu. Toto video bude o našich korytnačkách, volajú sa Brett a Pitt. Takže týmto ich krmíme a dávame im ako prvé im dávame je to sepiová kosť. Oni vlastne to ohryzávajú a s tom je vápnik a vlastne dávame im to na pancier vlastne živiny. Takže týmto ich krmíme. Sú to krevety. A toto je rybie žrádlo, ktoré sa môže dávať aj korytnačkám. A toto sú malé krevety. Takže dali sme im do akvária, sme im dali takúto rastlinku, kamene, filter a ohrievač vody. A tu vidíte ako tú sepiovú kosť. A ešte vám ukážeme, jak ich krmíme. Takže už to tu máme a ideme ich krmiť. Prv kôrovec. A ešte krevety. Takže predtým nejedli, ale už jedia. A ešte vám ukážeme obidve. Takže toto sú oni, toto je Pitt, toto je Brett a to by bolo asi z tohto videa všetko. Zatiaľ čaute. Čaute.